Tradične pred prvomájovými oslavami si na dedinách či mestách ľudia postavia máj. Túto udalosť v Galante spojili aj s kultúrnym programom, ktorý bol všeho chuťou rôznych žánrov a podielali sa na ňom žiaci z galantských základných škôl a deti z centra voľného času. Nechýbal tanec, ľudové piesne, tanečné hry, spev sprevádzaný hrou na citare a mnohé ďalšie. Prítomných prišiel pozdraviť aj primátor mesta Peter Paška, aj štátny tajomník ministerstva práce a zároveň poradca primátora Branislav Ondruš.